Vítajte späť pri podcaste Angličtina pre začiatočníkov, kde si spoločne krok za krokom prechádzame základy angličtiny, tipy na učenie a hlavne tipy na zvládnutie anglickej konverzácie s radosťou a bez stresu. Som Alex, súkromná lektorka angličtiny pre začiatočníkov a dnes som si pre vás pripravila epizódu o prítomnom čase jednoduchom, ktorý považujem za absolútny základ anglickej gramatiky. Je to veľmi užitočný a často používaný čas, takže je dôležité dobre ho pochopiť. Poďme na to. Prítomný čas jednoduchý v angličtine je nazývaný present simple. V angličtine môžete využiť najmä pri rozhovoroch o všeobecných faktoch, napríklad, že Bratislava je hlavné mesto Slovenska, o trvalých situáciách, napríklad, že žijete v Prahe, alebo o vašich zvykoch, napríklad, že cvičievate každý víkend. Na konci tejto epizódy budete tieto 3 vety vedieť preložiť a budete rozumieť tomu, ako sme ich poskladali. V prípade, ak ste úplní začiatočníci a neviete zatiaľ vyjadriť minulosť alebo budúcnosť, je dosť možné, že tento čas budete používať ako univerzál na všetko. Takže naozaj sa ho dobre naučte a časom budeme postupne k nemu pridávať viac času a viac tvarov slovies. Predtým, než sa pozrieme na tvorbu viet v prítomnom čase, je podľa mňa dobré vedieť dve veci. Prvá je, že v angličtine neexistuje vykanie a slovíčko you používame vo význame ty aj vy. V angličtine teda existujú tieto osoby. I, ja, you, ty alebo vy, she, ona, he, on, it, to alebo ono, we, my a they, oni. Nedajte sa zmiasť, aj v angličtine stále môžete byť veľmi slušní a zdvorilí, akurát sa to nevyjadruje tým, že by ste druhému človeku vykali, ale skôr výberom slovnej zásoby a celkovým štýlom komunikácie. Druhou vecou, ktorú je podľa mňa dobre vedieť, je to, že prítomný čas jednoduchý má zrozumiteľný a jasný systém, akurát treba myslieť na to, či používame sloveso byť alebo iné slovesa. Napríklad jesť, pracovať alebo cestovať. Ja osobne vždy hovorievam, že slovesom byť má taký svoj svet a ostatné slovesá zase ten svoj. Hneď vám aj vysvetlím, ako to myslím. Poďme sa teda pozrieť na tvorbu viet v oboch týchto prípadoch, aj so slovesom byť a aj s ostatnými slovesami. A v tejto epizóde podcastu sa pozrieme len na kladné vety a zápory, otázky alebo skrátené formy si necháme na budúce, aby som vás zbytočne naraz hneď nezahltila veľa informáciami. Inak, ak by sa vám zišli tieto základy angličtiny zhrnuté v PDF forme, tak si určite stiahnete môj e-book zdarma, nechám vám odkaz v popise epizódy. Je podľa mňa dobré vedieť, aký ste študijný typ a niekomu možno vynikajúco funguje to, že počúva podcast, a niekto zase si veci radšej číta. A ja si myslím, že vždy je najefektívnejšie, keď zapojíte čo najviac zmyslov. Napríklad, že budete aj počúvať tento podcast a potom si ešte o prítomnom čase jednoduchom aj prečítať v mojom e-booku. No a teraz už sa poďme pozrieť na to, ako teda tvoríme prítomný čas a so slovesom byť. A tu je potrebné naučiť sa takú vkaziť tabuľku a zapamätať si, ktorú osobu používame s ktorým tvarom slovesa byť. Naozaj sa to jednoducho len treba naučiť, pri ktorej osobe používame aký tvar tohto slovesa. Takže ja som, I am, ty si alebo vy ste, you are, on je, he is, ona je, she is, to je, it is. My sme, we are a oni sú, they are. Napríklad I am a student. Som študent. Alebo you are very nice. Ty si veľmi milá. She is a doctor. Ona je lekárka. We are from Slovakia. My sme zo Slovenska. Alebo they're okay. Oni sú v poriadku. Ostatné slovesá používame v ich základnom tvare tak, ako ich nájdeme napísané v slovníku. Tu nie je potrebné učiť sa žiadne tabuľky, žiadne časovanie a rôzne tvary týchto slovies, pretože v tomto prítomnom čase jednoduchom sa používajú vlastne stále v tomto rovnakom tvare. Jedinou zmenou je pridávanie koncovky s v tretej osobe jednotného čísla. A taktiež vám to ukážem na príklade. Páčiť sa alebo mať rád je like,
Takže ak chcem povedať, že mám rada angličtinu, môžem povedať I like English. V druhej osobe you poviem you like English. Sloveso je rovnaké stále. Takisto aj pri osobe my alebo oni. Čiže we like English, they like English. Len v tretej osobe jednotného čísla, teda pri osobách he, she a it, pridávame k slovesu s a teda povieme she likes English alebo he likes English. Samozrejme, namiesto she a he by sme mohli použiť aj osobu ako nejakú konkrétnu, napríklad by sme mohli povedať my friend likes English alebo my brother likes English. Niečo vám prezradím na mojich študentov. Oni túto výnimku nemajú veľmi radi a často na ňu zabúdajú a ja tak občas sikám na nich na hodine, keď rozprávajú a ja iba nenápadne, aby si spomenuli, že tam majú pridávať ešte s-ko k týmto slovesám. Ja osobne si myslím, že toto s-ko nie je až také hrozné. Keď sa nad tým tak zamyslíte, tak v slovenčine meníme koncovku v každej osobe a hovoríme napríklad ja čítam, ty čítaš, my čítame. Nie je sloveso v prítomnom čase jednoduchom stále rovnaké a len raz k nemu pridávame túto koncovku s. Takže ja si myslím, že keď zvládate používať naozaj taký ťažký jazyk, ako je slovenčina, tak určite v angličtine toto zvládnete. Takže z tejto epizódy si zapamätajte, že prítomný čas jednoduchý môžete využiť najmä pri rozhovore o všeobecných faktoch, trvalých situáciách alebo vašich zvykoch. A takisto nezabudnite, že je dôležité rozlišovať, či používate sloveso byť, príklad I'm okay, alebo ostatné slovesá, napríklad I like English alebo I have a dog. No a ešte sa vrátim k tým prvým 3 vetám, ktoré som vám povedala na začiatku epizódy. Ak by sme teda prekladali vetu napríklad Bratislava je hlavné mesto Slovenska, tak my vieme, že Bratislava je nejaká vec alebo nejaké miesto, takže je to neživé, osoba it. Musíme spomenúť, aký tvar slovesa byť používame pre neživé veci, teda pre osobu it a vieme, že je to is, čiže to, ak toto na seba napojíme, povieme Bratislava is, potom hlavné mesto, the capital city, čoho, aké krajiny of Slovakia. Ak by sme rozprávali o trvalých situáciách, napríklad, že žijeme v Prahe, tak použijeme osobu my, takže we, live, čo znamená žiť, a v Prahe in Prague. We live in Prague. V slovenčine môžeme povedať aj len vetu žijeme v Prahe, pretože a vieme, že hovoríme o nás, že je tam ako keby nevypovedaná tá osoba my. V angličtine tú osobu je treba používať a teda hovoríme we live in Prague. A ak by sme rozprávali o našich zvykoch, tak budeme potrebovať slovíčko cvičiť a posilňovať. Ak poznáte tie workoutové ihriska na Slovensku, tak viete, že tam sa cvičieva a práve work out znamená cvičiť. Takže by sme mohli povedať ja work out, cvičievam every weekend, každý víkend. Takže dúfam, že tieto vetičky vám budú užitočné, že ich možno využijete pri svojej ďalšej anglickej konverzácii a nezabudnite, že tieto základy angličtiny v PDF forme si môžete zdarma stiahnuť cez link v popise alebo na alexpilockova.sk/ebook. Ja vám ďakujem, že ste si vypočuli ďalšiu epizódu podcastu a budem sa na vás tešiť opäť na budúce.